Najkrajšia žiadosť. Keď sme sa ocitli v lesíku s veľkou lúkou, zazrela som železnú bránu. Bola otvorená do korán a mne sa rozbúšilo srdce. Erik prešiel autom až k nej, no pred bránou zastal a vypol motor. Kde to sme? Spýtala som sa a on sa na mňa usmiel. A čo tak otázku? Prečo sme tu? Zahryzla som si do spodnej pery. Tak teda, prečo sme tu? Usmial sa a vytiahol kľúče zo zapaľovania. Poď von, tam ti to poviem. Vystúpil z auta a ja som rozhodne vyskočila za ním. Zavrela som za sebou dvere a prikročila k nemu. Stál pred autom a čakal na mňa s vystretou rukou. Prijala som jeho pravačku a spoločne sme vykročili vpred. Preklenuli sme do otvoreného havraňou bránou a pred nami sa rozprestrelo zasnežené kráľovstvo. Kde to sme? Môžeme sem vôbec vstúpiť? Brány boli predsa otvorené, skonštatoval pokojne. To bola síce pravda, lenže ja som sa aj tak nedokázala zbaviť zlého pocitu, že by sme tu nemali byť. Aj napriek tomu som vedľa neho s dôverou kráčala a držala sa jeho ruky ako záchranného lana. Sneh nám pod nohami ticho chrupčal a vzduchom sa nieslo ticho, ktoré až pálilo uši. Pred našimi ústami sa zjavovali obláčiky dychu. Je tu prekrásne, povedala som ticho, aby som svojim hlasom nedrušila tú dokonalú idylickosť a plnými dúškami som nasávala čerstvý kyslík. Biele periny nám siahali takmer po kolena a hoci sa to na prvý pohľad nezdalo, kráčať v snehu bolo čoraz náročnejšie. Erik šiel tesne vedľa mňa s jednou rukou vo vrecku a s výrazom, z ktorého sa absolútne nič nedalo vyčítať. V lete je táto lúka plná kvetov. Raz ťa sem vezmem. Pozor, beriem ťa za slovo. Zasmial sa a prikývol. Lenže prečo ma sem práve dnes na štedrý deň vzal? A prečo sa tváril tak čudne? Vonku mrzlo a z neba padali obrovské chuchvalce snehu. Krajina bola doslova rozprávková a ja som mala chuť hodiť sa do snehu a urobiť aniela, alebo... Nepostavíme si snehuliaka? Spýtala som sa nadšene a obaja sme zastali. Mám lepší nápad, povedal a privinul ma k sebe. Objal ma a ľavačkou mi zastrčil do vrecka vzadu na nohaviciach. Vnímala som, ako mi do tela preniká teplo. Vedela som presne, čo by chcel a nejako som sa tomu nebránila. Práve naopak. Ten pocit ma pohlcoval. Teplo, čo sa vo mne rozlejovalo, zalievalo moje telo závratnou rýchlosťou. Usmiel sa tak pekne, ako to vedel iba on a pohľadil ma po líci. Potom sa sklonil a poboskal ma. Po chvíli sa však odtiahol, skôr ako by som stihla stratiť hlavu, skôr ako by sme ju obaja stihli stratiť a oprel svoje čelo o moje. Túlil ma k sebe a vychutnával si moju blízkosť rovnako, ako som si ja vychutnávala tú jeho. Si pre mňa všetkým, na ničom inom nezáleží, iba na tebe, na nás. Ľúbim ťa, dodal šeptom a objal ma ešte tuhšie. Srdce sa mi roztrepotalo ako šialené. A ja ti ľúbim, Erik. Chytil ma za ruku a pritačil si moju dlaň na prsia. Cítila som, ako mu búši srdce aj cez hrubú bundu. Vnímala som, ako jeho tvrdá svalnatá hruď hreje, ako jeho omamná vôňa opantáva moje zmysly a podmaňuje si ma. Žijem len pre teba, Lily. Dívala som sa mu do tváre a ruku stále držala na jeho hrudi. Jeho vyznanie ma celkom umlčalo. Vnímala som, ako šialene mu búšilo srdce a snažila sa zistiť, či aj to moje búši rovnako. Búšilo. Vlastne som mala znanie, že obe naše srdcia udierali súčasne, ako keby boli jedným. Erik, prečo sme tu? Uškrznul sa. Máš pri sebe inhalátor však. Nebola to ani tak otázka, ako pokus samého seba presvedčiť o tom, že sa o mňa nemusí báť. V aute, prečo? Usmial sa a poboskal ma na chrbátik ruky. To galantné gesto na mojej tvári vyčarilo úsmev. Usmievala som sa ako blázonko, no nemohla som si pomôcť. Toto ešte nikdy nespravil. Teda, nie, že by som si potrpela na malichernostiach, ako je boskávanie rúk, no aj tak mi takýto posunok značne polichotil. Tak, čo sa deje? Prečo toľko vážnosti? Prečo si ma vzal práve sem? Znova sa iba usmial, potom sa spustil dole, rovno do snehu, kam si kľakol a z vrecka vytiahol malú škatuľku. Ak by som ležala, mala by som pocit, že iba snívam. Naozaj sa dialo to, čo som si myslela? Erik sa znova iba usmial. Otvoril škatuľku a pozrel sa na mňa. Lily, vydáš sa za mňa? Stála som tam a hľadela správne slova. Presne po tomto som celý ten čas túžila. Presne toto som si posledný rok prijala a teraz, keď to tu konečne bolo, som nemala slov.
Kľáčal predo mnou v tom mokrom prekrásnom snehu a čakal na moju odpoveď. Čakal na ňu ako žobrak na kúsok chleba. V tej chvíli som v sebe našla dušu, padla na kolena a naproti nemu sa usmiala. Áno, Erik, vydám sa za teba.